Vitajte pri videotutoriále Ako nastaviť ShopTet kampane. V administrácii e-shopu prejdite do sekcie Marketing a ShopTet kampane. V prvom kroku vyplňte čiastku, ktorú chcete mesačne investovať do ShopTet kampaní. Náš odporúčaný rozpočet môžete upraviť podľa seba. Potom uložte a pokračujte v nastavení. V druhom kroku popíšte v niekoľkých vetách svoje podnikanie. Využiť môžete napríklad text z vašej stránky o nás. Potom pokračujte na výber banerov. Z našich návrhov si vyberte 5 banerov. V prípade potreby môžete vygenerovať ďalšie návrhy. Je možné nahrať tiež vlastné banery, ktoré musia spĺňať podmienky veľkosti a obsahu. Na konci stránky môžete vidieť vaše vybrané banery. Potom pokračujte na ďalší krok. Teraz rovnakým spôsobom vyberte obdĺžnikové banery a pokračujte na výber textov. Reklamné texty sú pre vás vopred pripravené pomocou umelej inteligencie. Vašou úlohou je najskôr schváliť odporúčaný počet dlhých popisov. Pokiaľ text nezodpovedá vašim predstavám, môžete si nechať odporučiť nový pomocou tlačidla Vygenerovať nový. Ak chcete text pozmeniť, kliknite na tlačidlo Upraviť. Rovnakým spôsobom schváľte popis a nadpisy. Pre maximálnu efektivitu kampaní odporúčame schváliť všetky textové varianty. Pokračujte na kontrolu vašej kampane. Skontrolujte počet produktov v inzercii, mesačný rozpočet, náhľady reklám na rôznych platformách, banery, nadpisy a popisy reklám. V poslednom kroku dobite kredit pre vašu kampaň. Kliknite na tlačidlo a vyberte jednu z možností dobitia kreditu. Potom budete presmerovaní na platobnú bránu. Zadajte svoje platobné údaje. A po potvrdení platby sa vráťte späť do administrácie e-shopu. Po dobití kreditu kliknite na Spustiť kampaň. Teraz môžete vidieť dashboard kampane s jednotlivými štatistikami a detailným pohľadom na výkon kampane. Ďakujeme za pozornosť a prajeme vám veľa úspechov v podnikaní.